Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli Marketing Backstage'u. A ešte predtým, než sa začneme rozprávať s hosťom, tak dajte subscribe na tie tlačítka, ktoré sú tu všade. A chcel by som teda privítať v dnešnom dieli Miša Pastiera. Dobrý deň. Ahoj. Skromne. Skromne. A ty si asi taký najznámejší kreatívec na Slovensku, takže som rád, že vlastne si tu. Aha. To je celé také premostenie na tú kreatívu. OK, ja na úvod. Mám tu vypísané nejaké veci, ktorým sa ty aktívne venuješ teraz. Ty si Creative Group Director v Zaraguze, čiže slovenská česká pobočka. Okrem toho riešiš nejaké veci pre Exponeu, čo je vlastne analytický nástroj. Okrem toho máš firmu Big Name spolu so svojou ženou. A okrem toho chodíš na rôzne prednášky, prezentácie, Creative Academy a podobné takéto veci. Tak ja viem tak na úvod, že ako vyzerá teraz že tvoj týždeň? Že robíš že 15 hodín denne, alebo ako to vyzerá? Tak v podstate ako keby je to asi tým spôsobené, že tým, že naozaj tie role sú rôzne, tak vo finále je to nejaké, začínam nejaké 2 hodiny za Ragusou, potom prechádzam na nejaké 3 hodiny do Exponei, potom riešim nejaké 2 hodiny za Ragusu Česku, cez Skype, cez takéto ďalšie veci. Cez deň je nejaké vždy buď jedno stretnutie alebo dve v rámci Big Name'u. A vlastne to sú väčšinou také, že stretnutia a konzultácie počas dňa, že kontrola tímov, kontrola výstupu a týchto vecí. A potom samotná tvorba začína vlastne večer po tej 6. do tej nejakej druhej večer. Do druhej večer. takže ako je to ťažšie, ale zároveň je to super v tom, že tie týmy sú veľmi dobre zohrané a naozaj ako keby môžeme ich navzájom ako keby posúvať. Tie veci nie sú že úplne odlišné. A naberá to ako dobre, keby... a ty takto funguješ už akože dlho? Že robíš, ja neviem, že od 8 rána do 2 rána? Už dávam ako keby, už dávam pozor, aby som na obed nerobil. Čiže popri tom, jak ješ? Teda, takže idem sa poctivo najesť, klasicky. Ale vo finále ako keby tie stretnutia, to nie je taká práca, takže to je taká radosť stretnúť so šikovnými ľuďmi, takže to je super. Tá reálna práca, tá tvorba, kedy potrebuješ byť fokusnutý, je večer, keď nikto nevolá, nikto ťa nevyrušuje. No ale ako keby, že po 30-tke som si dal už taký záväzok, že nebudem pracovať cez víkendy, tak verím, že 40-tky sa mi to podarí naplniť. Aha, okej. Okay. Ty si kreatívec a začal si ako keby svoju kariéru nejakou kreatívnou reklamou. A teraz v podstate ty riešiš niečo aj pre Exponeu, alebo máš tam nejaké percentá v tej firme, máš tam nejaký podiel. A toto mi vysvetli, prosím ťa, že ako ty, ako kreatívny človek, si sa dopracoval k tomu, že si v analytickom startupe, ktorý rieši v podstate nejaký e-commerce, nejakú automatizáciu, nejaké zefektívnenie kvázi kampaní a vieš, že taký ten čistý performance, že to jak sa ti podarilo k tomu dopracovať, alebo? Tam, ako keby to všetko spomenúšme, máme ešte investičný fond a v rámci investičného fondu investujeme do rôznych spoločností a v rámci ten investičný fond je v rámci Zaraguzy, alebo nie, či to je mimo toho celého. Úplne, že mimo toho celého. No a tento investičný fond investoval aj do 7 segment, z ktorého sa potom stalo Infinario, z ktorého sa potom stalo Exponea, takže tým pádom mojou úlohou je pomáhať vo firmách, do ktorých fond investuje. Takže tým pádom odbiehame ešte do Čiech pomáhať Mingle Games, kde vlastne máme investície a množstvo ďalším spoločnostiam. Exponea ako keby má teraz tú prioritu preto, lebo naozaj, že veľmi prudko rastie. Tam ste dostali tú miliónovú investíciu. Tam už toho oveľa viac, takže ako keby tam to začalo na pár ľuďoch, teraz je už nejakých 60 a tí klienti sú už do sveta. A tá moja osobná ambícia je, že ak chcem naozaj reálne pomôcť reklame a marketingu, tak je to naozaj o tom, že nepomôže ti urobiť druhú fofolu, alebo nepomôže ti urobiť niečo zábavnejšie a tak ďalej. To sa zabudne, lebo to je proste kampaň, ktorá príde, zasvietí a už je preč. Hej. Ako keby tá ambícia je zmeniť ten systém a zmeniť ako keby pozíciu reklamnej agentúry vôbec. Čo vlastne urobil Google a Facebook vynikajúco, že Facebook prebral ľudí z Google, začali hovoriť o komunikácii nie cez storytelling, cez idei, ale hovorili o konverziách. Čo tam, čo bolo, tam, že to boli slová, ktoré v dobe krízy a všetci majú hypotéky, že niečo, čo ti ako symbolizuje istotu. Hej. A potom tam príde kreatívec, ktorý povie, že viete čo, že urobíme toto super zábavné. Zvýši vám predaj to, keď budete mať psa, ktorý bude šušľavý. Áno. A to keď povieš tým istým ľuďom, že toto vám zvýši predaj a potom príde niekto povie, že zvýšime konverzie z optimalizáciu, neviem čo, tak samozrejme toto vyzerá dôveryhodnejšie, lebo na to potrebuješ mať gule a nejakú skúsenosť, že to bude fungovať a veriť tomu. Takže ako keby to ambíciou je dať marketérom, kreatívcom tie nástroje, ktoré im pomôžu zefektívniť tú komunikáciu svojich nápadov, obhájiť si svoje nápady a tým firmám to. Čiže tvoj cieľ kvázi je to, aby tí kreatívci pracovali aj na základe nejakých dát.
A teda... Aj, aby sa učili, ale hlavne keď budú prezentovať, tak budú vedieť, ako keby, že aké sú benchmarky, alebo cez nejaký ekosystém, ktorý obom stranám pomáha. To ty peši. Konkrétne riešiš v Exponei čo? Máš tam na starosti marketing, máš na starosti, alebo aká je tvoja úloha v tej firme? No, kde sú programátori? Na vizitke mám proste tiež, že creative director, to znamená, ako keby mojou úlohou je priniesť ako keby tie kreatívne exekúcie aj do toho technologického sveta. Big Name, v podstate to ste ty založili so ženou. No, Big Name v podstate bolo moje hobby asi nejaké 3 roky popri práce, že vlastne bol taký ten únik od veľmi komplexných kampaní k niečomu jasnému a konkrétnemu s veľkým dopadom. Vytvárate logá firmy, názvy. Logá, identity, s tým, že ako keby, čo to teraz bol problém, že doteraz to bolo veľmi také, že Fero urobil nejaký názov, Jožo nejaké logo a trademark netreba. Hej. A máme teraz klientov, ktorí predali 4 milióny produktov a zrazu vlastne nemali trademark ochranu známku. Takže ako keby my chceme robiť naozaj že poctivo, keď robíme pre veľké firmy, robíme teraz launch produkt na 60 krajinách sveta. Kde vymýšľame názov, identitu, logo. Vlastne my robíme, lokálne kontrolujeme význam toho názvu, asociácie toho názvu. Čiže nemá niečo negatívne historicky ten názov v tej krajine, v Indonézii alebo v Izraeli s veľmi ťažko launchujú názvy. Dobre, a to jak sa k vám dopracovali títo klienti, že sú to globálni klienti a jak sa dozvedeli o Big Name? Vy si nerobíte nejakú akože masívnu kampaň? Je to veľmi v tichom mode, ako máme za sebou 150 projektov, ale skôr je to osobné odporúčanie. To znamená, že robili sme veľmi veľké rebrandingy sme robili, takže ako keby keď zvládneme robiť takúto vec a vieme komunikovať s predstavenstvom, tak vlastne my nechodíme do tendrov. Nás väčšinou naozaj, že člen predstavenstva, investor, proste ľudia, ktorí vedia, že ako keby, že treba to robiť poctivo a dobre a poriadne, aby tam neboli problémy, že právne, to znamená, že máme tie právne, takže toto je tá výhoda, ktorá tam vlastne je. Ja mám takú otázku ešte takto na ten úvodík, že kde ty, prosím ťa, chodíš na tie nápady? Ja som bol na marketing festivale, ty si tam došiel s prdiacou pištolou a teraz, že to fakt, že ty si išiel na marketing festival a zrazu si videl niekde prediacu pištol, alebo to je nejaká forma tvojho marketingu osobného, že ty sa takto prezentuješ takýmito vecami? Večer predtým som bol v Tesku. A vidím tam, že fartgun. A proste chceš to kúpiť a potrebuješ niečo obhájiť, že to kúpiš. No. Takže a ty si, že tak jasne, že dobre na marketing festival, takže ja som sa celý deň som sa s tým mohol hrať, ale ten základný point je aj toho, že prichádzať s niečím, čo je fyzické v rámci tej konferencie, čo pomôže ľuďom pochopiť obsah tej prezentácie, lebo tamto naozaj bolo o tom, že univerzálny jazyk svetový, jedna z takých tých fórikov tej prezentácie bolo, že naozaj je prdenie. Sme dlho odmietali do reklamy a nakoniec malo proste 24 000 zdieľaní mal, že Facebookový status tým video. 24 000 zdieľaní. Kde prdel pes. Ja som fakt proti tomu dlho bojoval, ale je to naozaj to univerzálny humor. Takže ako keby nachádza tie univerzálne veci, aby si mohol robiť proste globálne marketing, ako keby dôležité. Žiaľ, je to niekedy prdenie, je to strašne primitívne, ale v dobe trumpizmu a postfaktuálnej doby a tohto všetkého práve takéto veci možno raz proste ľudia sa budú učiť, že bude proste ústava vyprdená a vtedy ľudia pochopia, že čo tam naozaj je. Dobre, ale akože tak... Že keby si napríklad nemal tú prdiacu zbraň, hľadal by si nejaké iné alternatívy, ako zaujať ešte viac na tom marketing festivale, alebo by si bol uspokojený, keby si tam dal čisto iba prezentáciu. Či je to taká forma toho, že ty chceš byť tak viac zapamätateľný? Nie je to, že ja chcem byť zapamätateľný, ako keby tam ide naozaj pochopenie toho posolstva a o to, aby tí ľudia cítili úžitok, že vidia tú prezentáciu. Väčšinou sa na konferencii asi nasratilo, lebo proste 8 vecí bolo úplne katastrofálne, dve boli v pohode. Áno. Takže ako keby treba si vážiť často účastníka, takže potrebuješ ho vlastne zabaviť a potrebuješ zároveň mu niečo odkomunikovať, aby si niečo pamätal. To znamená, takže prd. Takže prd. Dobre. Si môžeš tak odfajkovať, že pokojne odpovedom. No a nie. 7 z 10. Za odpoveď? Áno. Že... Nie, menej. Ale áno, nie. Presne, treba menej. Treba byť. Ty si mal svoj blog. Áno. Ad Arena. A ty si vlastne ako mladý človek, ktorý ešte nebol ani v reklame, ako keby si nabehol na Zlatý klinec a začal si tam vtedy už top kreatívcom rozdávať letačiky, že chcete vidieť naozaj poriadnu reklamu, že príďte na blog Ad Arena. Tam bolo napísané, že lepšie reklamy sú lepšie reklamy na adarena.blogspot.com. Hej, a to ty si normálne, že si spravil takéto letačiky, nabehol si tam a vlastne to bola čo tvoja nejaká taká úvodná hajrovacia svoja kampaň, alebo ty si... Máš 20 rokov, akože to je to sranda, lebo keď teraz aktuálne už 20 roční už majú firmy, startupy, ja neviem čo všetko, ale v našej dobe, keď sme boli 20 roční, boli ešte decka. Teda teraz je to úplne iné. Samozrejme, reklama má provokovať časti a nič nie je namyslenejšie ako kreatívec na nejakom zlatom klinci, takže pardon. Aha. A mamina fopa, tak to je potom ona fopa. V kľude môžeš, keď potrebuješ.
Čami. A tak, no, ja tu na takom štúdiu robíme práve rozhovor, takže akurát sa všetci smejú, že by z mojich telefónu. Ale sú... Áno, mami na vás pozdravuje, želá krásne popoludne všetkým. Aj my pozdravujeme. Mami, všetko v pohode? Dobre, dobre. Dobre, tak si zavoláme potom. Čau. Treba vždy dvíhať, lebo nikdy niečo stane. Tak. Čiže... Nie je nič, ako keby tým namyslenejším, namysleným kreatívom, ktorý sa teší dostať teraz sa môžu povedať, že niečo, je niečo lepšie. A vo finále častokrát je v tom svete lepšie, lebo tam vlastne je to, že svet versus lokálne niečo. Že bolo to provokačné, ale zafungovalo to vlastne, vlastne ten blog potom sa prekonvertoval na pastier mediálne a tam potom bolo nejakých 20 000 čitateľov mesačne, čo bolo sa strašne veľa. No takže, ešte na to, že to bolo x rokov dozadu. Strašne rok, no, takže to ako keby, takže to bolo celkom úspešné. A... Takže tak, no. Čiže vlastne ty si išiel na to takým tým konceptom, že ideš odozdávať tie myšlienky ďalej ľuďom, tým pádom ich akože vzdelávať, ale tým pádom ty si musel byť ten naskillovaný človek, ktorý musel mať všetko napozerané, aby si vedel relevantne odozdávať tie informácie áno, ďalej. Áno, lebo ako keby zatiaľ som, lebo samozrejme optimálne, keď bloguješ alebo keď vlastne komunikuješ svoje skúsenosti, ale keď ešte nemáš, začneš vlastne takýmto spôsobom. Áno. Horšie je, keď si agentúra. Mhm. A už by si mal mať vlastne svoje veci a stále nemáš a stále píšeš od ľudí. Hej. To je sakra prúser a to je ako keby ďalšia vec, ktorá ako keby... No preto veľa agentúr nedokáže vytvárať nejaký content alebo aj firiem teoreticky sa nedokáže nejak prezentovať, lebo... Ale horšie je, že žijeme v dobe, keď napríklad dokáže ako keby že okabátiť vyslovene, že klientov píšeš o reklame a vlastne nepíšeš nič o svojej skúsenosti, píšeš ako keby práve vyšiel takýto update, vlastne, že sa tam sa ako keby novinárom. Áno. A ten tam často sa nám prídu klienti, že oni vyzerali, že to sú odborníci, ale vlastne potom nevedeli nič vytvoriť. Áno. Lebo jedna vec je vedieť vytvoriť, a druhá vec je o tom písať. Takže ako keby pre mňa to bolo také tie, že dobre, 8 rokov som proste robil to aj to, že poďme sa teraz viac fokusovať na tvorbu samotnú, takže ako keby začal som robiť aj ďalšie filmy a tak ďalej, takže ako keby preto som vlastne prestal som dnes. Ty keď si bol v podstate na pohovore do Istropolitany? Áno. Tak ty si tam, keď sa ťa opýtali, že vlastne, že prečo chceš robiť v reklame, alebo že čo je ten nejaký tvoja misia, tak ty si povedal, že chceš, aby si v reklame mal použiť slovo aleluja. Áno. A ty si to 3 roky na to potom použil nejaké reklamy. Áno, to je presne to, že napríklad ja mám obsesiu v tom, že ako keby, že hľadať zaujímavé slova, aby ľudia ich potom opakovali. Mm-hmm. To znamená, že to je na takéto jedný taký môj misii, že proste, že aby to potom ľudia sa páčilo a to bolo slovo aleluja, lebo to je výkrik, aleluja, že som to predával teraz. To naozaj, že teraz vidíte, že 15 prezentácií za sebou a vždy ten tretí nápad je a potom povieme aleluja. A vlastne nikto potom kúpil fanrádio, bolo to úspešné, takže to bolo check done. A ten princíp, ktorý tam je presne, že nemôžeš povedať, že daj si kofolu, dáš si fofolu, aj to chytlavé. Mm-hmm. Nemôžeš povedať, že kúp si, neviem teraz, čo sme to robili, čo som sa hlas Wordingom. Študentská pečať je na najúspešnejšej kampani, ako kedy mali historicky, bolo teda, že buď čokorebelom. Mm-hmm. A ľudom sa páčilo, že chcú byť čokorebeli, lebo aj teraz tie insighty, aj kultúra je teraz taká, že vlastne si proti establishmentu, si proti mainstreamu, takže ako keby tamto rebelstvo, a nikto, že čokorebel. Ono to neznie veľmi kreatívne, nie to je kreatívne, ale to je tá chytlavosť v tom, že ty upravíš známe na menej známe, aby to bolo chytlavé. Takéto niečo, akože teraz možno poviem úplnú blbosť, ale takéto niečo podobné teoreticky podľa mňa robí Rytmus, že on si tak presne privlastňuje tak. Také nejaké presne slova, tak, ktoré sú potom typické pre ňoho. Áno. A tým si robí kvázi taký ten bas. Keď sme s ním sa dávali, tak proste naše diskusie boli o tom, že vlastne to je normálne, že plánovaný proces. Ty musíš dať pozor, že to slovo už je opoužívané a priniesť nové slovo. A to nové slovo nemusíš priniesť, ty môžeš testovať a ukázať a vlastne testovať, že ktoré potom ľudia ako keby chytia. Takže naozaj ako Rytmus robí týmto spôsobom a presne vie, ako vlastne si navigovať tých ľudí a čo je krásne pri ňom, že naozaj, že neostane len pri tom, že ľudia to používajú, ale že dokáže urobiť na tom ešte aj biznis. No, to znamená, že naozaj... Jebem na to mikiny, áno, teoreticky. A takéto ďalšie veci, že proste tá chytlavosť a to posolstvo je presne to, čo mal marketéri robiť. Proste, že chytiť ma unikátnym niečím a na základe ešte to, na základe toho, čo rozvinúť to. Rozvinúť to. A jak hodnotíš ty spoluprácu s Rytmusom? Fantastické, ako veľký profesionál a my keď spolupracujeme s takýmito kvázi, že 8-8 celebritami, alebo vlastne teraz je to už bežné v podstate pracovať ako keby s youtubermi a tak ďalej, tak vlastne pre nás je dôležité nepríš, že čaute, my sme agentúra, tu je scenár, budeš to robiť toto, tu je zmluva, ale že sanú si s tým človekom a zistiť, čo on chce, o čom mu ide, že čo by do toho chcel priniesť to svoje, takže Rytmusom s Mikeom Spiritom, kampaň pred Axe, tak vlastne všetky tie veci, obsah tej kampane bol od Mikea Spirita.
Hej, vy tam v podstate chcete zanechať tú autentičnosť toho interpreta. Majk, čo ti vadí? Keď idem jesť, príde nejaké dieťa, hovorí proste, nepovie ahoj, čau, môžem sa fotiť, ale hneď selfie. Uh-huh. Alebo keď decka proste točia celý koncert, nepozerajú si ho. A o týchto vecí sme spravili kampaň, a bola to najúspešnejšia kampaň v histórii Axe v strednej Európe. Vôbec ako keby aj Google to používa ako svoj benchmark na konferenciách. Takže ako keby to bolo aj s Rytmusom, to bolo aj s ďalšími proste ako keby ľuďmi, takže vždy pochopiť, keď treba sa stretnúť. Ja keď registrujem Zaragozu ako takú, tak v podstate vy podľa mňa fungujete takým konceptom, že vy spravíte veľkú kampaň v priebehu roka, brutálnu, a potom v podstate okolo toho si točíte vy stále dookola taký ako keby, na tom si robíte to PR. A robíte to cieľene, akože, alebo je to nejak iba, že sa to tak prirodzene vyvíja a všetci chcú počuť o fofole? Ako mám príklad, že v Čechách na poporenejšej prezentácii, keď hovoríme o popradskej káve. Mm-hmm. Tam sa idú z toho zblázniť, že aké to je úžasné. Čo je také, ako pre nás to je, že super kampaň, bola to veľmi efektívna vec a zvýšila násobne predaje dvojciferne, ale ako keby, že pre nás to také, že bežnejšie, popradská káva, hipstery, ale tam v Čechách na konferencii sa idú z toho zblázniť. Reálne, že najviac sa prezentujete za posledné obdobie fofolov. Áno, lebo ako keby, no. Lebo tí, ktorí organizujú konferencie, vedia, že ľudia chcú o tom počuť, lebo ako keby chcú, lebo sa im to keby tomu nechceli veriť, že ako je možné také niečo bolo úspešné. Mm-hmm. Takže ako keby na základe tým, ďaká tomu nás tam pozvú, ale vždy otvárame témy presne ako, neviem, Maybelline, čo vlastne sme urobili, že sme vlastne urobili nové produkty pre Maybelline, keď sme zvýšili predaj. Ako keby hovoríme o tých ďalších ako keby kampaniach, takže vždy je to asi o tom, že sú ako keby, že 5 výrazných, veľmi výrazných kampaní počas toho roka, ktoré ako keby snažíme sa v tom segmente zadefinovať niečo nové a posunúť toho marketéra. A teraz stále bude stále viac o analytike a vyhodnocovaní dát a integrovaní týchto vecí. Uh-huh. A Zaragoza ako taká je v podstate taký love brand reklamný. A minimálne tu na Slovensku. Hej, je to, že tu medzi ľuďmi vnímam, ne? Uh-huh. Akože fakt, že keď mladí ľudia sa bavia o tom, že by chceli niekedy robiť v reklame, tak chcú robiť Zaragoza, lebo proste máte vybudované také PR. Či nesúhlasíš s tým? Keď sa tak akože zamýšľaš? Rozmýšľam, ako keď nikdy som takýto prieskum, jediný, ktorý som videl prieskum, bolo, že top zamestnávateľia Slovenska. Áno, kde je Google prvý a nezamestnáva nikoho. Áno. Na Slovensku. Áno. A potom je tam, že Martinus, Tatra Bank a tak ďalej. My sme boli, že reklamná agentúra v prvej 20-tke. Mm-hmm. Na Slovensku podľa Nexterie výskumu, čo ma šokovalo, že vlastne tam je, že Volkswagen Zaragoza. Čo? A to bolo mať, že zamestnávať, že neboli to ľudia, ktorí, že o reklamný agent, že firmy. Tak to ma veľmi potešilo, takže no. Dobre, a ozývajú sa vám pravidelne akože ľudia alebo nejakí študenti, že chcú u vás stážovať a že proste, že sú takí unesení za Zaragozy? Preto robíme Zaragoza Akadémiu, kde vlastne robíme to už od začiatku, kde vlastne so študentami robíme na reálnych zadaniach. A ja som veľmi rád, že dokonca študenti získali aj klinec pred asi 3 rokmi za mega motivátor, čo je Maroš Hamorský vlastne bol u nás prvýkrát, potom sa vlastne tak nám vrátil. Ja tak teraz akože premostím, lebo v podstate Zaragoza má strašne veľa cien. Ty si mal aj Filipa za v podstate nejaký prínos pre reklamu. A ktorú cenu ty považuješ za nejaký top pre teba? Lebo nebudem tu menovať teraz, že máš XY klincov, že Zaragoza shortlisty, EFI a neviem čo. Neviem, ako naozaj, ako keby, že pre mňa to je také, že to je plná paradox Zaragozy, že v iných agentúrách máš teraz, že teraz miestnosti, ktoré sú, že tam máš tie lampičky, aby to bolo osvetlené. A vyzval nejaký klient, tam sa pýta, že vy si vyhrali nejaký Eurobet, že? Alebo proste nejakú Eurofish, no. A to bol zapadnutý papier za skriňou, sme zabudli a tak sme to vyťahli, ten oný, že tu nám máme ten golden drum, neviem čo ocenenie a tak ďalej. A môžem, Takže ako je fajn tie ceny mať, ktorú si najviac vážim, tak stále ma teší a vlastne teší a mrzí zároveň je samozrejme ten Young Lions, kedy vlastne sme získali v Cannes medailu s Romanom Klučom a doteraz sme vlastne jediní, ktorí ju majú, čo je strašná halus. To je proste absurdné, aby proste na Slovensku proste nemali, nebolo viac týchto ocenení z takéhoto niečo. Takže ako keby to je vec, ktorá ma trápi a chcem ako keby v budúci rok pomôcť tým mladým ľuďom, ktorí tam pôjdu výraznejšie, že nech tam teda prídu a dáme si proste, že 3 dní workshopov, proste ako zavať tú porotu na hraničnom festivále a tak ďalej, proste to musíme získať naspäť pre Slovensko a aby sme robili svetovú kreativitu. Takže ale samozrejme, asi teraz ešte tá zlatá euro, čo je proste svetová výnimočnosť, keď proste, že vlastne zlaté euro boli tento rok, dostalo to Volvo a Zaragoza za kofolu, čo je halúza, potom ešte neviem, Island za nejakú kampaň, takže ako keby bol to enormný predajný veľký úspech a je to naozaj to, že svetové ocenenie slovenskej reklamy. Ja som rád, že je o efektivite, o efektívnej komunikácii.
My sme boli v Cambridge Innovation Center, kde vlastne sme riešili s riaditeľom toho inovatívneho centra, ináč tam vznikol Android. Mm-hmm. A sa riešilo presne, keď vlastne sa robila, že na Slovensku stratégia, aká bude, že či budú huby a takéto ďalšie veci. Tak vlastne on hovoril, že najvôjtejšia vec je vlastne, že kedysi bolo, že ako keby, že bol vývoj a inovácie boli izolované. Niekto niekde Tesla, tam sa niekde zavrel a robil a vlastne on bol, že poloblázon, ale tam Edison, ten bol uzavretý a tak ďalej, ale že teraz je to o kolaborácii. Oni zistili, že naozaj, že dva najefektívnejšie triky sú, že spájajú ľudí na jedno miesto. Uh-huh. A nie také, že mladé firmy dokopy, že coworking pre mladé firmy, blbosť. Kombinácia seniorských firiem, juniorských firiem a mať tam touchpointy, ktoré pomáhajú, aby sa vlastne vybudoval vzťah. Uh-huh. Najprv potrebuješ vzťah, až potom potrebuješ sociálne informácie. Takže potrebuješ tam mať proste, že neviem, kuchynku, nejaký bar, alebo miestne sa pozerať nejaké športové podujatie, aby sa proste okúkali, spoznali, začali spolu komunikovať. A vytvárali potom nejakú prednú hodnotu. Áno, a potom už začneš ako keby si v tom klastri a už si potom pomáhaš navzájom. Potom skúmali, že najefektívnejšie zóny v Amerike, kde vzniká najviac inovácií, to je presne o tom, že tie veci musia byť od seba, neviem, x kilometrov vzdialení. Že tam bola nejaká hranica, že keď ju prekročíš, to vlastne sa ako keby rúca tá kolaborácia, lebo už necestuješ tam ďalej a ďalej. Takže tam musí tam byť tá fyzická dostupnosť. My sme stále sociálne bytosti, ak chceme niekam posúvať tú inováciu a celkovo, tak je dôležité sa stretávať. Uh-huh. A vytvárať miesta, kde sa ľudia stretajú. Takže nebyť v office, že zavretý niekde a teraz... A toto teraz aj môžem premostiť na to, že ty vlastne si stávaš, že takéto nejaké kreatívne centrum. Po Vojke stavíme teraz, je to takzvané, že nejaký, že focus place, takže big name, bude mať dve sídla, jedno bude v Twin City, to bude také, že city place, akože mestské sídlo s zasadačkami a s ľuďmi pre dennodenné ako keby tvorbu. A potom vo Vojke vznikne jurta, drevená stavba, o 3 mesiace bude ona postavená, kde proste, že si podnikateľ, si investor, si marketingový riaditeľ, máš svoj tím, potrebuješ sa fokusnúť, tu máš kľúče, bež tam, je to okrúhly priestor, 3,5 metra vysoký. Keď chceš donesť mi tam jedlo, neviem čo, máš tam lode, môžeš loďky, kanóny a tak ďalej. Toto ti vzniklo, takýto koncept ti vznikol aj na základe presne takýchto debát v Cambridge, že si zabavila, že proste treba, aby vznikali takéto huby kvázi, ktoré kombinujú tých rôznych ľudí, ale alebo... Toto je ako keby iný prístup, tie huby, ktoré sú v Cambridge, sú o tom, že vytvoríš kvázi ako keby coworkingy, huby a mestské zóny, kde opinuješ toto. Toto je to skôr na tom, že ľudia sú denne tak zahltený meetingami, stretnutiami, nepodstatnými vecami, že ako keby pre veci naliehavé nemajú čas na tie dôležité. Mhm. Máš niečo naliehavé. Máš 5 sekúnd. Áno. Prosím ťa. Si vypnutý, proste si vklíniš, ako keby máš rozbitú pozornosť. Preto je výhodné zobrať sa a stačí prejsť 20 minút od Bratislavy, proste ako keby mať ten efekt toho, že idem mimo mesta, ale nejdem do rytne, ide do hôr, na retreat, na mesiac do jaskyne, kde budem proste oné. Hej, nie. Bude to špeciálne akustická miestnosť, bude urobená naozaj, takže tam... Čiže je to na to, aby tam ľudia mali kľud, aby vypli, aby mali priestor efektívne, tak presne spravený, aby tam dokázali načerpať energiu. Presne tak. Budú tam mať, ja zbieram historické knihy, uh-huh. To znamená, že budú tam knihy 200-ročné, 300-ročné, kde vlastne, keď ma potrebujú nejakú inšpiráciu, si otvoria nejakú knihu a vidia tam, lebo snažím sa zbierať ako keby... Ten môj fokus v rámci zbierania historických kníh a ako keby robenie si vlastne tej zbierky sú ako keby cestopisy. To znamená, tam ako keby zápisky ľudí, ktorí odchádzali do Slovenska do Ameriky. Uh-huh. Že to sú také halúze, ktoré tie knihy už teraz nie sú, lebo teraz druhý problém, ktorý je, že všetci čítame rovnaké knihy. Uh-huh. Že vieš, vidie Ed Catmull, Creativity Inc., moja nálej na zlomenejších kníh, proste, ale všetci čítame rovnakú. Ja. Že vlastne my sa stretneme a hovoríme si, aká bola dobrá. Ale keď teraz si pričaš knihu, ktorá je proste zo 17. storočia a je o tom, ako benátski kúpci zamestnávali Slovákov na lodiach a nosili ľudí do Jeruzalema a vidíš tam, ako vlastne ten obchod fungoval, ako proste celé proste bolo, tak máš tam paterny inšpirácie pre tú aktuálnu takú inú formu inšpirácie, no áno. A máš tam rozumieť niečo úplne iné. Takže ako keby sú to fantastické veci a preto verím, že to miesto s dostupnosťou takouto knižnicou, ktoré naozaj, že proste, aj keď čítaš proste 300-ročnú knihu, už to je zážitok. Ja by som sa vrátil ešte k marketing festivalu, lebo ty si tam mal dobrú prezentáciu a vlastne si tam aj spomínal youtuberov a hovoril si tam v podstate o tom, že mladí 13-roční youtuberi majú proste viac nejakých followerov a viac ako keby tých nasledovateľov, ktorí im veria, ktorým dokážu niečo predať ako značky v tejto dobe. Uh-huh. A že v podstate, že čo je taký, akože čo je podľa teba taká tá hlavná myšlienka tohto, že čo robia tí 13-roční youtuberi dobre, že čo by sme sa od nich mohli naučiť. Jasne. A čo by sa od nich mohli naučiť značky. Vieš, že ako by to mali robiť lepšie, že prečo tí mladí ľudia majú... Tam je niekoľko faktorov. Jedna vec je, že samozrejme oni hovoria veci zo života tej cieľovej skupiny. Uh-huh. Firmy
marketéri, a keď im hovoríte miliónkrát, alebo vedia, že by mali hovoriť niečo, čo zaujíma celú skupinu, nakoniec aj tak skončia, že hovoria o sebe. Hovor, áno. Lebo proste čokoláda je čokoládovnejšia a auto je rýchlejšie a tak ďalej. Proste nežijú životom cieľovej skupiny, takže oni žijú životom cieľovej skupiny. Ďalší veľký faktor je konzistencia. Absolútne značky majú zničenú komunikáciu na tom, že proste príde jarná, jesenná, zimná kampaň, každá je proste že iná a ten youtuber je v každom videu rovnaký, asi bude hovoriť o čom podobnom, ale inak, takže viem, keď vlastne mám ako subskranutého, viem, čo bude nasledovať, takže som aj pokojnejší, aj sa teším na ďalší diel. Áno. A toto u firmy sa neteší sa na ďalší diel ich kampane. A ty si myslíš, že to je cesta, že by značka mala kvázi že dlhodobo rovnakú komunikáciu, iba ju obmieniala, že veľmi decentne? Nebola by potom obkúkaná už tá značka? Čo je dôležité, napríklad Kofola mala 20 dielov. Uh-huh. Myslím, ktorý je seriál. Je to regulárny seriál, kde bolo neustále to isté. Pes urobí prúser, vyhovorí sa. Áno, ale bola to krátkodobá komunikácia, že keby si tak išiel, že dlhodobo, tak to asi nebude fungovať. To nie je pravda. Dôkazom je napríklad Chuck Jones, čo som tam spomenul na tom festivale, ten robil Bugs Bunnyho. Bugs Bunny teraz funguje, mal 200 dielov a tak ďalej. Áno. Ty, keď robíš dobre, vieš fungovať ročne, medziročne a tak ďalej. Seriál Priatelia fungoval, neviem, hovoril dlho a tak ďalej. A bolo to rovnaký koncept. Však aj kedysi v Amerike tie prvé kampane telenovely vlastne vznikali ďaká tomu, aby sa predávali prácie prášky do domácnosti. Takže to už bol taký content, už taká doba raz bola. Hej. Takže ono sa len potrebuje vrátiť. Pre Škodu teraz robíme vlastne že 3 seriály a má to ohromný úspech, funguje to ako keby tiež, že nielenže testovanie, experimenty, ale proste je tam nejaký dramaturgicky niečo spoločné, takže viem, že tam asi by nasledovať. Dobre, čiže keď sa vrátim k tým youtuberom, tak podľa teba tá konzistencia je mega dôležitá a to, že komunikujú tou rovnakou rečou ako cieľová skupina a rozprávajú o tom, čo tá cieľová skupina zažíva. Nemusí mať rovnaká reč, ale sú tak keby insighty cieľovej skupiny, čo ich zaujíma. Uh-huh. To znamená, že ako keby to je to dôležité. No a samozrejme potom je aj samotná exekúcia, to je to, oni vedia, ako strihať video pre internet. Čo ako keby predstavne, tu máš pánov režisérov, ktorí proste chcú mať epickú vec za hollywoodský film z každej reklamy. O finále zrazu máš tam niekoho, kto striha tak, že ako keby striha pred koncom slova. V takej rýchlosti. A obde aj ten strih je už po každej sekunde, že on tak sa to veľmi zrýchle, tak sa mení ten obsah, že vedia a učia sa navzájom, veľmi sa navzájom učia a inšpirujú, takže ako keby, že skúšajú. Tiež tam vznikajú také tie trendové vlny, že ak teraz prídeš reaction videos, tak robia ľudia robia reaction videos a potom robia aj ten svoj content, takže ako keby, že vedia aj real-timeovo reagovať. Čiže by mali asi značky robiť. Dobre, doteraz sme sa bavili v podstate iba o reklame, všetkých tých veciach úspešných, všetkých pekných, krásnych, že. A my tu máme takú sekciu, že fail. Uh-huh. A mňa zaujíma, že či ty máš niečo, čo vo svojom živote považuješ za že fail. Uh-huh. V rámci akože biznisu ideálne. Môžeš to považovať fail, ale že si napríklad nevyrástol, ale myslím v rámci práce. ale keď som povedal, že fail, tak neviem si pamätať, ja som hľadal taký projekt Cool Finder. Cool Finder? Cool Finder. Ne, nepovedám si. Asi preto, že to je fail. Asi preto, to keď som vlastne blogoval na Adarene, teraz som vznikol projekt Cool Finder, čo je vlastne dnešný refresher. Aha. To bolo, že same. A my sme na to máme zarábať, že BV nám dalo auto a takéto ďalšie veci, bolo to presne, že veľmi krátke články a to mi to vytvárali sami a tak ďalej. A fakt ja som tam vôbec nemal čas, my to skúšali aj s Katkou popracoval, s Ferom Kriudom. Naozaj, len proste naozaj nebola to čas a teraz keď vidím, ako by to malo teraz obrovskú potenciál silu a ako sme vlastne strašne predbehli tú dobu vtedy, tak ma to veľmi mrzí, že do toho proste nešli viac, ale samozrejme sú priority a treba si to určovať. No jasné. Čiže ste vytvorili normálne, že magazín ktorý bol lifestyleový, mohol by oslovať teraz mladých ľudí. Tam chodili ľudia, akože to fungovalo, len proste. A teda a skončilo to prečo, lebo si ty na to nemal čas a tak lebo to išlo proste, do stratená? Áno, to proste, že aj keď, to je ten paradox toho, že aj keď to môže zarábať, sú tam nejaké peniaze, tak vo finále fakt, že ideš mimo toho potom, lebo už si rieši niečo iné. Mm-hmm. Takže keby som bol smart, tak dám to niekto na starosti, dám mu financie, rob si to a tak ďalej, ale proste som to fakt, že úplne riešil som už potom ďalšie veci. Takže ako keby, to je taký ten osobný fail, že kurník šopa. Mal som to lepšie tedy zmanéžovať. No a dobre, mne stačí jeden, nemusíš teraz, akože aby to nebolo smutné zase. Táto časť. Dobre, a teraz. To nebolo smutné. Nie. Máme ešte jednu sekciu, ktorej by si mal v podstate povedať ľuďom, ktorí to dopozerali až do tejto časti, čiže budú traja. Ako alebo kde by sa mohli vzdelávať v rámci reklamy, v rámci marketingu, môžu to byť knihy, môžu to byť blogy, môžu to byť čokoľvek, čo si myslíš, že je zaujímavé, že by mali ľudia si pozrieť.
My to potom nalinkujeme dole, keď to budú nejaké linky alebo... Super. V podstate najfatálnejší problém marketingu reklamy je to, že je strašne povrchné. Všetko, čo ako keby, čo vám dám tie edukácie toho, je presne, že 10 tipov pre efektívnejší Facebook status, čo je ultimátna somarina. Lebo ty potrebuješ riešiť tú podstatu tej značky, presne positioningy, dramaturgiu videa, ako stavať si proste veci, ako stavať, plánovať kampaň. Ako keby to gro tej komunikácie odchádza, učí sa len pozlátka, lebo sa tom ľahko píše, ale je to že clickbaitové články, clickbaitová edukácia. Ľudia to skočia, chodia na edukáciu presne o tom, že ako robí Instagramové kampane, ale netušia, ako postaviť značku, netušia, ako robí positioning, netušia, ako vlastne vybudovať ten vzťah k tomu zákazníkovi. Takže moje odporúčanie je profesor Mark Ritson. Potom dáme link do toho, robí výborné kurzy a fakt je veľmi zábavný speaker. Milujem ho kvôli tomu, že naozaj on proste vám povie presne, čo sú tie bullshity toho celého toho sveta marketingu, ktorý sám je pohľutený do marketingu samého seba. Takže ako keby, že Mark Ritson je úžasný v tom, že naozaj je to v podstate, takže treba si prejsť jeho kurzy. Ja sám sa tam idem prihlásiť teraz, jeden bude presne o vybudovanie značky, o očiatku, presne tam sú ešte aj právne veci a tak ďalej. Proste treba poznať, aby sme vedeli chápať aj kolegu a prípadne aj klientov. Dobre, a on je odkiaľ tento človek? Myslím, že Austrália. A ty sa ideš prihlásiť na jeho kurz, čiže kde bude mať ten kurz? Bude online, to je online kurz. A dokážeš potom ako keby aj s ním komunikovať cez Skype, takéto ďalšie veci. Takže vzdelávať sa treba. A paradoxom toho je, že teraz ten najlepší kontent začína byť naozaj uzatvorený. Ti ďakujem, že si prišiel a že sme sa takto porozprávali. Ďakujem za pozvanie. Hodinku a pol. Ďakujem, dobre, že si prišiel. Peknú sobotu ti želám. Ďakujem. Aj tebe. Sorry, že som ti... spoločne stráviť. V tejto zime. V tejto zime.